Očas vianočný, môj úrid čaká večer náročný. Detko vzruchy dostáva, keď mi prdel osaháva. Teta stojí vedľa chladničky, nadržaná zháňa mušličky. Mama chce zas drsné orgie, na tvári má zoschnuté spermie. Tatko sa už teší na psíka a ja na babkinho bobríka. Si šťastný? Pretrtkáme znova celú noc, to je čaro slovenských Vianoc. Pravé slovenské Vianoce. Hello, zdraví ťa Bastafix a ak sa ti toto video páčilo, určite ho nezabudni zdieľať, lajkovať, komentovať a taktiež, ak si to ešte neurobila alebo neurobila, hoď subscribe. Díkes!